Takže takto ide ten kríž. Hej, to je totálne super. Ten kríž skoro vôbec nie je vidno. Teda, ak na to neupozorníš, no. Tak čo, môže byť? Jasné. Pekné. Tričko dolu. Škoda jej, no. Nevadí, vytetujem niekedy niekomu, kto si ju naozaj zaslúži. Prosím ťa, kto si zaslúži hakáč? Pravotočivá svastika v niektorých kultúrach predstavuje mužský princíp. Vyjadruje energiu chlapa a nie infantilného chlapčeka, Filipko. Aha, tak to by si ju niekedy mohla natetovať, nie? Nie? To samozrejme menšiu. A vieš čo? Po dnešnom dni si myslím, že si ju zaslúžiš aj hneď. Len tvoj tatko by mi asi nepoďakoval. Môžeme začať? Jasne.